Teplo, teplejšie, horúco? Vlhko, mokro, potopa? Spoločnosť Microvel je dlhodobým lídrom na slovenskom trhu v predaji klimatizačných jednotiek značky LG a Midea. Sortiment klimatizácií zahŕňa výkonné jednotky do bytov, rodinných domov, kancelárií či veľkých priemyselných hál. Vyberte si štandardné modely alebo špičkové dizajnové vychytávky. Spoločnosť Microvel sa zaoberá aj výrobou technológií pre vykurovanie a odvlhčovanie bazénov. Ak uvažujete o klimatizácii do bytu, domu alebo kúrení či odvlhčení vášho bazéna, budeme radi, ak nás kontaktujete. Slovenská výroba, export do celej Európy. Centrála spoločnosti Microvel sídli v Šali na ulici SNP.